Na cirkevnej základnej škole sa v nedeľu 16. apríla konala hodová slávnosť. Kaponka v cirkevnej základnej škole je zasvetená Božiemu milosrdenstvu, preto slávia hody kaponky na druhú veľkonočnú nedeľu, kedy si veriaci pripomínajú Sviatok Božieho milosrdenstva. Ježiš sa zjavil svätej Faustíne a žiadal ju, aby sa dal namalovať obraz Božieho milosrdenstva. Na tomto obraze z Ježišovho srdca vychádzajú biele a červené lúče, symbol vody a krvi, a tie sú za symbolmi sviatosti krstu a Eucharistie. Žiaci, ale aj ich rodiny sa v kaponke školy modlia korunku k Božiemu milosrdenstvu. Kaponku na cirkevnej škole posvetil pred viac ako 22 rokmi zosnulý otec biskup Rudolf Baláš. Každá kaplnka alebo každý kostol, každý sakrálny priestor a má určite zasvetenie, zasvetený niekomu. A takisto aj naša školská kaplnka je zasvetená Božiemu milosrdenstvu, ako môžete vidieť na tom obraze. A každý svetec alebo nejaká udalosť, ktorému je ten sakrálny priestor zasvetený, má aj svoju oslavu, kedy sa oslavuje v nejakom dni v roku. A Božie milosrdenstvo sa oslavuje na druhú veľkonočnú nedeľu. Tento sviatok ustanovil špeciálne Jan Pavol II. Pápež po zjaveniach sestre Faustíne. Tieto zjavenia boli oficiálne uznané, kedy pán Ježiš skrze túto reholnú sestru hovoril, že by chcel, aby druhá nedeľa, teda druhá veľkonočná nedeľa, prvá nedeľa po Veľkej noci, bola zasvetená jeho milosrdenstvu. Je to zaujímavé, že pán Ježiš nechcel, aby bola tá nedeľa zasvetená niečomu špeciálne, možno nejakej obnove cirkvi alebo takému niečomu, ale Božiemu milosrdenstvu. Aby si ľudia viacej pripomínali, že Boh ich má rád. Preto aj táto naša kaplnka je zasvetená Božiemu milosrdenstvu, aby sme si aj my veľmi pripomínali, že Boh nás má rád. Lebo ak sa my cítime milovaní, tak nás tak automaticky posúva milovať tých druhých. A rovnako, keď sa my cítime byť opustení sami, nemilovaní, nemáme veľkú chuť niekoho milovať, niekoho príjmať takého, aký je. A teda Pán Ježiš nám toto pripomína, že ja ťa milujem, tak poď aj ty milovať. Nie si v tom sám, ja som s tebou, som tvoj otec. Teda dneska sme oslavovali s priateľmi našej školy, s deťmi, aj teda s každým, kto mal chuť, kto chcel sem prísť. Tento sviatok, že máme kaponku, máme tu miesto, kde Boh prebýva v Eucharistii, v sviatosti oltárnej, tu medzi nami, kde máme priestor, kde sa v kľude môžeme s ním prísť porozprávať, je to miesto ticha, miesto modlitby, miesto, kde ho môžeme osláviť. Slávili sme to možno v takom menšom počte teraz po korone, ale verím, že s to takým väčším srdcom a s ďačnosťou za to, že Pán Boh nám dal tento priestor, že nám dáva túto školu a že teda aj my ho chceme nasledovať, že chceme žiť tú lásku, ktorú má on voči nám. Tak dúfame, že nám to vydrží počas celého roka. Na záver sa prítomní stretli na malom agape v priestoroch školy.